Najjužnejšie žijúce stádo sobov na Kryme mi príde, ale že úplne... To nie, nemôže byť jedno konkrétne najjužnejšie žijúce stádo sobov. Ale tak možno... Veď ono prebeháva. Ale možno tam sú doma, vieš? Že naj... Ďuri, Uro, prosím ťa, trolejbús. Nie. Uro! Prosím vás, zatieskajme mu dopredu. Uro, Uro. Trolejbús. Ale no, ticho, tak, ale teraz musí byť hrobové ticho. No tak dobre, tak ale kde ho mám urobiť, Vláďo? Tuto pri Rastikovi, ale nekúkaj sa na správnu odpoveď. Zakry to. Nie, však ja takto. Teraz, tak trolejbus. A na Krím! Ďakujem, že si mi nadhodil. Juraj trolejbus Kemka. Označíme trolejbus hotovo. Bereš to ako znamenie? Označme B. Najlepšia trolejbusová linka. Tak už Áno, no tak... Poďme sa pozrieť na správnu odpoveď. V Sovietskom zväze bolo možné všetko. Napríklad aj postaviť trolejbusovú linku, ktorá sa vyšplhá do výšky 752 metrov nad morom a následne zíde k moru. Trolejbusovú linku, ktorá je dlhá 86 kilometrov a cesta ňou trvá 3 hodiny. Takú, na ktorej sa trolejbusy môžu dokonca predbiehať. Áno, presne taká premáva od roku 1961 z hlavného mesta Krymu, Simferopola, cez Aluštu až na Jaltu. Zaujímavé je aj to, že až do roku 2010 na nej premávali trolejbusy najznámejšej českej automobilky. V Sovietskom zväze vraj majú všetko, aj najdlhšiu trolejbusovú linku. Správna odpoveď, 300 eur. Toto som netušila vôbec.